Školský areál našej materskej školy je síce malý, ale naše deti ho veľmi radi využívajú. Často sme rozmýšľali o tom, ako im toto prostredie zlepšiť a zmodernizovať. Preto nás napadlo získať nejaké finančné prostriedky prostredníctvom projektov na modernizáciu nášho školského dvora. O možnosti získať finančné prostriedky nás informovala jedna z mamičiek našich detí. Tak sme sa rozhodli vypracovať projekt. Postup bol veľmi jednoduchý. V tom projekte sme vlastne vysvetlili, čo očakávame a čo by sme chceli pre našu materskú školu a pre naše deti. Projektu sme dali názov Hravé radošínske deti. Potom, ako postúpil do verejného hlasovania, sme oslovili rodičov, príbuzných, starostku našej obce, aby hlasovali za náš projekt. Uverejnili sme v Radošínskych novinách výzvu, v obecnom rozhlase sme dali vyhlásiť prosbu o zapojenie sa do hlasovania. V areáli materskej školy, základnej školy sme umiestnili letáčiky, výzvy, ktoré pozývali rodičov hlasovať za náš projekt. Vďaka ich podpore sa nám podarilo vyhrať a získať tak finančné prostriedky na zakúpenie preliesky, pyramídy, ktorá je viacúčelová. Vidieť radosť v detských očiach bol naozaj veľmi dobrý pocit. Získajte aj vy dobrý pocit a prihláste svoj projekt na www.gestopremesto.sk.